Ahoj, volám sa Paulina a toto video bolo vytvorené umelou inteligenciou. Umelá inteligencia revolučne mení obchodné procesy, poskytuje silné nástroje na analýzu dát, automatizuje predaj a zlepšuje interakcie so zákazníkmi. Zvyšovaním prevádzkovej efektívnosti, znižovaním nákladov na pracovnú silu a urýchľovaním rozhodovania umožňuje AI podnikom udržať sa v konkurenčnom trhu. AI pomáha spoločnostiam analyzovať obrovské množstvo dát na identifikáciu trendov, zlepšenie stratégií a zvýšenie ziskovosti. S chatbotmi a virtuálnymi asistentmi poháňanými AI môžu podniky ponúkať zákaznícky servis 24x7, riešiť dotazy v rôznych jazykoch a zlepšovať čas odozvy aj presnosť, čím zvyšujú celkovú zákaznícku skúsenosť. AI tiež oslobodzuje zamestnancov od rutinných úloh, ako je zadávanie dát a správa dokumentov, čo im umožňuje sústrediť sa na zložitejšie problémy. Pochopením správania zákazníkov môže AI ponúkať prispôsobené produkty a služby, čím zvyšuje predaj a lojalitu zákazníkov. Chatboty sa stávajú nevyhnutnými pri zjednodušovaní interakcií so zákazníkmi, zvyšovaní zapojenia a zhromažďovaní cenných údajov pre budúci marketing, automatizujú procesy ako predaj, rezervácia a dotazy, čím znižujú náklady na pracovnú silu a zvyšujú produktivitu. Kontaktujte Crowdy AI, aby ste integrovali naše riešenie do vášho podnikania.